Priatelia, nachádzam sa pred olympijským ohňom. Myslel som si, že to bude majestátnejšie a nakoniec je to oheň na lešení, to nevadí. V každom prípade, moje peste sú žeravé. Viete, že som po nepríjemnom zranení, ale tie moje peste ma tak svrbia, že niekoho potrebujem doboxovať. A keďže ja som zvyknutý si dávať výzvy, a vy ste zvyknutí na to si dávať výzvy, takže chcem vyzvať o opasok OG Erika Tlkánca vo Fight Night Challenge 9. mája, kde prídem v strašnej, enormnej forme a Eriček, jak boxerista, padne pod palbou MMA fightera. A to bude veľmi krásne a mocné pre Pirátika. Eriček, teším sa na teba 9.5. Chcem vyzvať o opasok OG Erika Tlkánca vo Fight Night Challenge 9. mája, kde prídem v strašnej, enormnej forme a Eriček, jak boxerista, padne pod palbou MMA fightera. To sú mi pirátske sny. Človek si chce trošku oddychnúť. Užiť si život a hneď ho piráti napadajú. Kamarát zlatý, to budeš mať veľmi ťažký boj. Ale ja ti tú šancu dám. Ale na opasok zabudni. Dobre?